Vidíme, že Rohy rozohráva teda o niečo lepšie ako Dac, ktorý ten predchádzajúci nevyužil. Pintu. Výborná lopta za obranu. Niarkos, obrovská možnosť. Niarkos prihráva. A teraz rôzne po štadióne tých fanúšikov a priaznivcov mohlo byť viac. V Dunajskej strede cítiť naozaj taký závan majstrovskej horúčky. Pozor teraz. V skupine o titul získala iba 3 z možných 18 bodov a poviem o chvíľku aj prečo. Akcia Krstoviča, Niarkos mu nabieha, Krstovič neprihral. V 17. minúte ďalšia veľká šanca Dunajskej stredy. Ale proti Trnave skóroval Jovan Andzuana a ten bod môže mať cenu zlatá. Nepríjemná lopta, veľmi dobre to teraz realizovali domáci futbalisti. Štvrtý roh Železiarov. A znovu príležitosť pre Samuela Ďatka. Dobrá lopta, možnosť Bakala, oj, tak tam bola šanca. Podbrezová v priemere 18,2 metra a o pol metra dlhšie. Madac, bočná sieť. Na tej súperovej sám v najväčšej šanci Podbrezovej neúspel. Blahut pustil, to vyzerá slušne. Krešák netrafil bránu. Ale Blahut to urobil výborne. Má právo rozhodovať o tom, či pôjde do rizika, alebo nepôjde. Takže Adrian Gula nevie, nakoľko zápasov ešte bude môcť Gavriča využiť. Pintu znovu sa snaží nájsť centrujúceho hráča. A to vôbec nebol zlý trik. Do tých pár sekúnd znova sú v priestoroch, znova sú zatvorení a nám dokážu veľmi dobre zústiť v tej pozícii 3-2 priestor. A potom nádherná ulička na Pinta. Dac ide do možnosti pre Krstoviča. Ľudha opäť výborne. Faško. Vrátil sa do zostavy po treste. Grešák skúsil to z diaľky. A Petráš musel vyraziť. Áno, tak sú tam tie faktory, ako je slnko. Jeden hráč robil blok alebo zasláňal a druhá strana, že tá lopta môže zaplávať. Teraz lieta pokutovým územím Krstovič. Gól! Podbrezová dáva gól do šatne zo štandardnej situácie. 13. gól z rohu v tejto sezóne. Nikola Krstovič pomáhal. Vzadu odkopával Pavúk. Nabieha mu Grešák, Pavúk, vyskúšal to z diaľky! Pekná strela Pavúka! A práve preto by bolo pre nich veľmi dobré, aby išli do záverečných duelov nadstavovej časti s nejakou sprúhou. A k tej sú teraz blízko, ale Krstovič to nechce ani v náznaku pripustiť. Vidí Kalmára, vidí aj Ramadana. Kalmár pustil Ramadanovi, ten mu prihráva naspäť. Kalmár, skvelá ľuda! Výborne, brankár Podbrezovej Richard Ľudha šetrí len na nevyhnutný čas. Znovu opakujem, že aj Andzuana patrí k hráčom, ktorí majú kartovú hrozbu nad sebou, ale teraz je oveľa dôležitejšie pre Dunajskú stredu, aby získala vôbec nejaký bod. Momentálne ho nemá. Blahut, Blahut! Netrafil bránu, z ktorej vybehol Petráš. Hlavička mimo. Podbrezová doteraz získala doma 24 bodov a toľko isto má Dunajská streda z ihrisk súperov. Tam si to pokazila v posledných dvoch kolách. Keď z možných šiestich má jeden Petráš, iba vyrazil, ale mal teraz šťastie, že tam bol Pintu. September 16. 2014 dokázala Podbrezová jeden jediný krát vyhrať v najvyššej súťaži nad Dunajskou stredou. Teraz má ďalšiu možnosť. Striedajúci Kabongo zvyšuje na 2-0. Kristof Kabongo z otočky prekonáva brankára Petráša v 9. zápase za Železiarov. Dáva svoj 4. gól. Lepšie to trafiť ani nemohol. A opäť chce ísť rýchlo dopredu, lenže tu je iba Krstovič a Kalmár a čaká na nich trio protihráčov, navyše Bakala.
Na rozdiel od Kalmára sledoval loptu. Pozrite sa na to! Petráš na koniec! Kariš. Cuana. Krstovič. A dopredu ide Talakov. Dvaja hráči podbrezajú, ale Talakov zrejme bude chcieť sám. Prihrá ešte? Neprihral! Talakov neprihral! Ďaleko od svojej brány a dobre bránili, dobre sa presúvali v priestoroch, odoberali lopty a dali aj ten rozhodujúci v tomto zápase. Je dobojované. Hráči Podbrezovej oslavujú.